Zdravím vás, priatelia. Alena z Intense Memories vám chce dnes ukázať, ako na to, aby sme si urobili takéto kuriatko, ktoré je vlastne záložkou do knihy. A keďže sa blíži Veľká noc, tak vám ukážem, ako si takéto kuriatko vyrobiť. Moja myšlienka bola, že k vajíčku, k maľovanému vajíčku by sa dal priložiť pre chlapcov aj takáto záložka na knihy. Takže poďme na to. Áno, volám sa Alena Hudáčová, môj blog, facebookový blog sa volá Intense Memories, aj na YouTube fungujem ako Intense Memories a tu sú nejako moje iniciály. A teraz na kuriatko. Potrebujeme 15 na 15 cm štvorec papiera, ktorý si najprv prehneme na polovicu krásne špic na špic. Od stredu do krajov použijeme kosť na skladanie. Znova si zoberieme roh papiera a k rošteku na druhej strane ho priložíme, pritlačíme a s kosťou si pekne vyhladíme. Zase pridržíme si roh tohto ďalšieho štvorčeka a pekne kosťou vyhladíme. Dostaneme niečo takéto. Otvoríme to a zložíme tento roštek k tomuto rohu tu. Čiže nie celkom do konca, odporúčam, lebo potom sa zle zasúvajú tie rohy dovnútra. To je jedna strana, takisto to urobíme na druhej strane. Dostali sme takéto niečo, teraz si to zase otvoríme a roztvoríme si tento základný trojuholník a prehneme roh z tohto kraja do stredu trojuholníka. Znova použijeme kostičku a teraz čo urobíme? Otvoríme to a zasunieme tento roštek dovnútra takto. Opäť zohneme tento druhý roštek a zahneme ho dovnútra trojuholníčka. A dostali sme vlastne tú základnú formu na roh. A teraz, ktorý príde na roh vlastne toho papiera, tej stránky. Hej, dostali sme toto. A teraz to už len vyzdobíme. Keďže ide Veľká noc, vyzdobíme to ako kuriatko. Na to, aby sme to mohli vyzdobiť ako kuriatko, budeme potrebovať dve krídelka. Zohneme si žltý papier asi vo veľkosti, ako je táto strana. Pekne vystrihneme do oblúčika krídelka. Ktoré prídu sem. Ďalej pomocou vykrajovača si vykrojíme dve biele kruhy, ktoré budú oči. Vykrajovačka už neslúži najlepšie. Bude si treba obstarať ďalšiu. No poď moja. Takže aj tak toto funguje, nefunguje. Ja mám vykrojené, ale naozaj som chcela. Aj to sa stáva. Pri skrepovaní je všeličo možné. A tak si nájdeme nejaké biele očko zo sáčika. Všetky sú
strieborné, ale nájde sa tu aj biele, ja som o tom presvedčená. Už ho máme. Ďalšou vykrajovačkou si vykrojíme 2 čierne kruhy dovnútra očík. 1, raz, 2. Tak. A ešte oranžový zobáčik, na ten som nepomyslela, ale mám ho v sáčku. Takže z oranžového papierika si vykrojíme zobáčik. A poďme sa pohrať s lepidlom. Dosť možné, že nebude lepiť, ale lepí. Takže na krydielka si pridáme lepidlo. Môže to byť akékoľvek lepidlo. Aj v tube. Proste lepidlo na papier, nie akékoľvek, to zase som nepovedala až tak dobre. Jedno krídelko, druhé krídelko, šups, som v obraze, som. Takáto skladačka sa dá použiť aj, aby sme zamestnali naše deťurence popoludní. Myslím si, že sa budú celkom príjemne cítiť. Jedno očko, druhé očko, ups, čierne očka. Môžeme urobiť aj škulavé kuriatko, všelijaké, aké sa nám budú páčiť. Prilepíme mu zobáčik, len takto nakrejdame lepidielko a zvnútra si ho prilepíme. Ups. Už máme zobáčik. A na spestrenie som si vystrihla takéto kvietočky, ktorým odstrihnem jednu časť. Dám tu lep a prilepíme kuriatku takú ofinku, takú štetinku na hlavu. Ops, nie je dobre prilepené. Ešte raz. Tak, teraz si zoberieme nejaké pierko, nakreslíme mu tu ešte také vonky, aby vyzeralo, že má pierka. A kuriatko je hotové. Ak by sme chceli ešte iné zvieratko, tak tu mám takých krokodílov. Takže tak. Takže toto bola dnešná lekcia. Ako si urobiť záložku do knihy na čítanie, do knihy, ktorú čítame, a ako darček na Veľkú noc. Tešilo ma. Dovidenia.